na našu starú mamu Máriu Šulcovú a jej hrozný osud nikdy nezabudla. Nadviazala som kontakt s nadáciou Stolpersteine a s občianskym združením Antikomplex SK, ktoré toto na Slovensku takisto rozširuje tento projekt, a zaradila som sa do zoznamu čakateľov na tento vzácny kameň. Som veľmi šťastná, že sa to podarilo a pán Demik s manželkou dnes zavítal do Piešťan, aby tu nainštaloval prvý piešťanský Stolperstein pre Máriu Šulcovú. Pamätný kameň pre Máriu Šulcovú je cielene umiestnený v stredovej línii pod tabulou Ľudovita Wintera, jej otca, a súčasne pred rodinným domom, a tým je vytvorené symbolické spojenie našej starej mamy Márie s celou našou rodinou. Jej dve osirelé deti, môj nebohý otec Andrej a jeho sestra, tiež už nebohá Agnes, sa tohto dňa bohužiaľ nedožili. Určite by však boli dnes veľmi dojatí tým, že ich stratená mamička má pamätný kameň. Preto dneska myslíme aj na nich. Verím a dúfam, že tento spomienkový kameň bude ešte dlhé roky pre terajšie a ďalšie generácie mementom a symbolom toho, že nikdy nezabudneme na hrôzy druhej svetovej vojny a na jej obete. Preto týmto pamätným kameňom po 71 rokoch prinavrátime meno Mária Šulcová do Piešťan, aby sa jej meno už nikdy nezabudlo. Herr Deming, vielen herzlichen Dank, dass Sie heute nach Piešťany gekommen sind und den ersten Stolperstein verlegt haben für unsere Oma. Dankeschön. Ešte by som rada uviedla ako ďalšiu pani Justovú, zástupkyňu